Vítam vás v bonusovom videu, v ktorom vám poviem niečo viac o surovinách, postupe a takisto vám dám aj pár tipov. Pre dnešný recept som zvolil pohánku ako alternatívnu prílohu ku klasickej ryži, z ktorej sa bežne robí risotto. Pohánka okrem toho, že poskytuje variabilitu v rámci vášho stravovania, to znamená nemusíte jesť stále iba ryžu a zemiaky, je výbornou prílohou, ktorá neobsahuje lepok, čo ocení najmä vaše trávenie. Tento recept je pomerne jednoduchý a zvládnete ho za približne 30 minút. Celý postup je nasledovný. Rozohrejete si panvicu, pridáte olivový olej. Medzičasom si nakrájate cibulu a cesnak najemno, ktoré následne vložíte do panvice. Restujete, pozor však, nikdy nie tak, aby bola cibula alebo cesnak hnedá, vždy len zľahka dosklovitá, aby si zachovala svoju bielu farbu. Pridáte zeleninu, to znamená nakrájanú cuketu, nakrájane šampiňóny, opäť zarestujete, pridáte pohánku, sol, korenie a zalejete vývarom. Takto zhruba 20 minút pohánku varíte, za občasného premiešania a takisto za občasného doliatia buď vody alebo vývaru. Tu záleží od toho, ako veľmi intenzívnu chuť chcete. Ak chcete veľmi intenzívnu chuť, odporúčam zalievať iba vývarom. Ak chcete menej intenzívnu chuť, odporúčam zalievať aj vodou. Vždy by mala byť voda cca centimetr alebo tak nejak okolo centimetra, pol centimetra nad pohánkou. Nikdy by ste tam nemali mať príliš veľa vody. Nevaríte polievku, ale varíte risotto. Kým sa vám robí pohánka, alebo teda pohánkoto, môžete si na panvici pripraviť kurací steak, kde opäť na panvicu dáte olivový olej, necháte panvicu rozohriať, pridáte tam meso, osolíte, okorenite, orestujete meso zhruba podľa hrúbky mesa 3 minútky z každej strany. Pre dokončenie pridáte do risotta alebo teda pohánkota maslo cca 10 g alebo teda jedna veľká polievková lyžica. Zamiešate ho do tohto pohánkota a pridáte tam parmezán na dochutenie, ktorý tam opäť tiež zamiešate. Celé risotto alebo pohánkoto môžete dochutiť aj rukolou alebo prípadne inou ďalšou zeleninou. Pohánka, alebo teda pohánko to s kuracím stejkom je výbornou alternatívou na potréningové jedlo ako zdroj bielkovín a zdroj sacharidov. Prípadne môžete pohánko to využiť samostatne, čiže bez kuracieho stejku v prípade, že už v daný deň nechcete jesť meso alebo ste vegetarián, prípadne chcete svoj tráviaci trakt trošku odľahčiť. Čiže pohánku to viete využiť aj samostatne, bez kuracieho stejku, napríklad ako zdroj večerných sacharidov. Verím, že sa vám recept bude páčiť a želám dobrú chuť.